Ahojte. Pozvali ma na Šimonkovú oslavu. To je výborné. A musí mať aj kostým. Perfektné. A bude tam aj torta s kozmonautom. Celá to bude mať vesmírnu tematiku. A bude tam aj šašo však. Áno, a Šimonkovi dám vesmírnu loď zo Star Wars ako darček. Ja som úplne zabudla, že musím kúpiť aj darček. Teda darčeky. Prečo darčeky? Šimonko je dvojičky? Nie, jeden darček pre Šimonka a jeden pre jeho mamu. Aha. Aj šašovi dáme darček. Nie, Šimonkovej maminke dáme na ňo peniažky. Aha. Takže keď dobre počítam, tak kostým pre Tomiho, darček pre Šimonka, jeho maminu, plus peniaze za Šaša. No, super, to je skvelé. A ja som ťa chcel v sobotu zobrať do kina. To by bolo blbé, keby sme nešli do kina, nie? Kino je blbé. Ale tak nešli by sme len do kina, išli by sme aj do reštiky, aj mamina by išla s nami. No jasné. No, už som vybavil stráženie pre Oliho a Samka na sobotu, takže by bolo super, keby sme išli spolu len niekam i traja. To by sa ti páčilo však? Áno! No, takže vidíš, v sobotu namiesto Šimonkovej oslavy pôjdeme spolu niekam my traja. Ale Šimonková oslava je nedeľ, takže môžeme ísť aj tam, aj tam. Hurá!